Kosti predpriehľavku, po latinsky osa metatarsí. Predpriehľavkových kostí je 5 a sú očíslované od 1 po 5, od najvnútornejšej kosti uloženej nad palcom a svojou stavbou síce pripomínajú záprstné kosti, ale ich usporiadanie je mierne odlišné, čo je dané najmä tým, že palec nohy leží v rovnakej rovine ako ostatné prsty a nie je schopný opozície ako palec ruky. Každá predpriehľavková kosť sa skladá z 3 častí. Proximálne je bázis osis metatarsí, v strede je telo, corpus osis metatarsí a distálne klbová hlava, caput osis metatarsí. Bázy majú skoro rovné artikulačné plochy pre sklbenie s tarzálnymi kostiami a po bokoch rovné plôžky pre vzájomné spojenie medzi sebou. Telá metatarzálnych kostí sú zaoblene trojboké a distálne sa zužujú. Ich hlavy sú konvexné a po bokoch sploštené, distálne sa spájajú s proximálnymi článkami príslušných prstov nohy.